drobné súkromné podnikanie a obchod málo prispievalo k väčšiemu vývoju obcí. V rokoch 1935 až 1937 bola vybudovaná štátna cesta mimo obcí a postavená dvojtriedna škola. V roku 1941 bol zavedený elektrický prúd. Podstatný rozvoj obce začal od oslobodenia sovietskou armádou po roku 1945. Postavenie budovy miestneho národného výboru, zavedenie vodovodu do obce, rozšírenie elektrickej siete, vybudovanie bezprašnej cesty cez obce a vytvorenie materských školiek. Parcelácia veľkostatkárskych a cirkevných pozemkov pomohla občanom bytovej výstavbe a vytvoreniu stavebných obvodov za kaštieľom v bývalom Malom Trni a smerom na Pezinok v bývalom Veľkom Trni. Vážení hostia, spoluobčania, milá mládež. Odovzdanie a uvedenie do prevádzky tejto novej, moderne vybudovanej budovy základnej 9-ročnej školy nám spadá do obdobia niekoľkých dní po oslavách 28. výročia Slovenského národného povstania. Komunistická strana Československa pripravovala, organizovala a viedla hrdinný boj v Slovenskom národnom povstaní za národnú a štátnu slobodu proti nacizmu a fašistickému Nemecku, za sociálnu spravodlivosť, za socialistický štát, za priateľstvo a spoluprácu so Zväzom sovietských socialistických republik, ktorý nás nikdy neopustil, najmä v ťažkých podmienkach, ďalej za lepšie hospodárske, sociálne a kultúrne podmienky všetkého pracujúceho ľudu našich národov. Pod vedením komunistickej strany Československa, ktorá dôsledne zabezpečuje plnenie odkazu Slovenského národného povstania cestou štátnych orgánov a spoločenských organizácií, je život radostnejší, spokojnejší a istejší. Mobilizuje všetky sily a prostriedky v prospech našej socialistickej spoločnosti. Aj rozvoj a výstavba našej obce je dôkazom správnej politiky našej strany a plnením